Počet prípadov partnerského násilia počas domácej izolácie z dôvodu pandémie výrazne stúpol. Projekt Svedectvá má upozorniť na to, aby sme neboli ľahostajní voči tomu, čo sa deje za zatvorenými dverami a že nám pomôcť uniknúť a žiť normálne. Násilie sa v intímnom vzťahu odohráva väčšinou za zatvorenými dverami, pričom nerast pretrváva celé roky. Štatistiky ukazujú, že aspoň raz za život ho zažila každá štvrtá žena. Netypická inštalácia Svedectva v bratislavskom Starom meste upozorňuje, že nejde o ojedinelé prípady. Aby ľudia vedeli, že sa to týka v podstate na všetkých a aby boli pripravení pomôcť a vedeli, že čo robiť, keď sa to deje, či už ich rodine, kamarátom alebo naozaj že susedom v byte v paneláku. Za tromi zatvorenými dverami sa odohráva násilie v rodinách, také, ktoré má podobu faciek, sexuálnych útokov, psychického týrania či zastrašovania, tak ako to ukazuje realita. Som videl, ako si sa rehlila, až na 9. to bolo počuť. Máte spolu niečo? Ty si sa zbláznil akože? Žena v podstate je ako keby rukojemničkou, to znamená, že zažíva všetky možné druhy násilia od psychického, fyzického, sexuálneho, ekonomické až po inštitucionálne. To znamená, že ani úrady nie sú nastavené na to, aby ženu brali rovnako vážne ako muža na Slovensku. Ak poznáte niekoho vo svojom okolí, kto to zažíva, niekedy stačí len zazvoniť a prerušiť akt násilia, nadviazať kontakt alebo dohodnúť si bezpečnostný signál či heslo, ktorým vám žena dá vedieť, že sa situácia vyostrila a vy by ste mali zavolať pomoc. Samé inak často trpia potichu. Tatino ma nebije, ale ma udrel. Je to moja chyba, zaslúžila sa. Mamina je lenivá. Inštalácia bude v meste do konca mesiaca. Odkaz siaha ale ďalej.